Čaute ľudia, vítam vás u prvého videa na tomto kanáli a prvé video je hneď z môjho SMP, z môjho survivalu, takže dneska vám ukážem, ako toto vyzerá a ako sa môžete aj napojiť. Takže toto je spawn sa nachádza na takom proste kopci, akože tuto máte takýto box, kamo, lebo som nevedel, čo mám spraviť. A tu si môžete pozrieť knihu, tu sú samozrejme odkazy, no tu máte proste to, keď prídete na tento SMP. Tu máte pravidlá, takže tie si keď tak tiež pozastavte video. A tu je proste moja komunita, takže tu budete mať odkaz na YouTube, na WhatsApp kanál a na Discord server. Tento sa ešte momentálne len pripravuje, takže tam ešte nič neočakávajte. A myslím si, že teraz sa môžeme premiestiť k môjmu domu. No ešte som pozabudol, že tuto vlastne pri spawne máme tento nether portál, čo som tu postaval. Môžete to zhodnotiť, akože mi sa to celkom ľúbi. Môžete to zhodnotiť dole do komentárov. A teraz už ideme konečne na ten môj dom, ktorý sa vlastne nachádza už takto. A prezrieme si vlastne celú moju basu. Takže tu mám takú farmu na proste tieto berísky. A tuto je môj dom proste. Počkaj. Niekto mi tu ukradol cedulky. To je práve, čo som si všimol. Som mal cedulky, že by ste sem nemali vstupovať, ale neviem, kto mi to ukradol. No, tu ďalej, tu mám proste posteľ, častoku. Tu mám už aj lietadlo pripravené. To nemôžem ukazovať. Kamo, tu dole mám sklad. A teraz si musím pozrieť, či to... Toto neviem, či by som mal vám úplne ukazovať, ale... Tak môžem si to dovoliť, keď môžem použiť potom príkaz lomeno ban, keby ste sem išli náhodou. No a ďalej tu mám sugarcane farmu. Tuto hore mám proste sugarcane farmu. No, takže takto, aby som mohol čo robiť. Okolo mám zasadený bambus. A na spawne, tam, toto ešte, na spawne zase som zabudol, tam mám svoj shop s bambusom, tam si môžete prísť kúpiť. Potom tu je môj koník. Tuto som si vyrábal auto a tu máme môjho axolotla. Čau kamo. No tomu by som to už chcel robiť niekedy peknejšie, takže na to sa niekedy vrhneme. Toto mám, ako môžete vidieť, farmu. Toto je kanola, pretože toto je proste modovaný server. Ak by ste nevedeli, a že tuto mám kanolu a tuto mám samozrejme wheat. Tuto mám cobblestone generátor, takže to je podľa mňa užitočná vec. A tuto je náš pišta, kámo. Tento hríbik, čo som si tu postavil, kámo. Takže toto je dobré. A mám sa... Čo? To mečom dávam na hit, bambus? Som nevedel. Ďalej tuto máme nekonečný zdroj vody, samozrejme, a tuto máme pár oviec a kráv a sliepky, takže to je výborné. Takže teraz som sa presunul na bejsku môjho kamaráta, nebudem vám to ukazovať znútra, aby niečo nehovoril. Takže tuto má baráčik on, tuto má ovce, proste toto. Prosím vás, nikomu fakt nič nekradnite. Tuto má lepšie spravenú farmu ako ja, lebo má vodu samozrejme pod týmto. A no to je asi všetko, čo tu on má. Mu to tu ani nepoznám. Tu má bambus odo mňa. A to je asi všetko, čo tu má. No, takže teraz sa premiestňujeme k bejske môjho kamaráta, ale ešte predtým, ako sa pozrieme tam, tak tuto je moja strelnica, kde si môžete prísť zastrieľať. Takže tuto máte pekne strelnicu. Tu si môžete kúpiť šípy. 32 šípov. Jeden diamant som tam dával. Si nepamätám, ale dobre. A tu si môžete kúpiť proste šípy. Sem dajte proste toto. No, neskemujte prosím. A nemám akurát pre sebe ani kúž, ani luk, ale takže vám to nemôžem ukázať, ale tuto je taký redstone systém, že vám to proste vystrelí raketky, keď trafíte. No, toto je bejska môjho kamaráta, to vám tiež nebudem ukázať znútra, lebo nemám povolenie. Tuto neviem, čo má, to je asi pasia, alebo ja neviem. Ale tento tu má tiež akože pekné, to tu má. Ale ten tu ešte pred chvíľou začal len hrať. Takže tak. Ja som tu ináč už dosť dobre vybavený, tu si môžete pozrieť môj armor. Lebo je tu taká jedna štruktúra, ale tu vám nebudem ukazovať, nájdete si ju keď tak vy. Ale mám taký pocit, že už som tam s jedným hráčom
vylútil všetky čestky, takže moc vám to neostane, ale boli tam fakt silní, dával som to aj do WhatsApp skupiny. No a ďalej sa môžeme posunúť na, áno, toto myslím, že bude posledná bejsa a to je ďalší hráč, čo tu je. A ten tu má takto pekne bejsu proste na strome, tu má kravy a to je tak všetko. Tu vidím, že nedoťažil strom, čo je veľká chyba, takže tak. A no to je asi všetko o tomto serveri a na budúce tu možno už budeme aj s niekým iným, alebo možno budem proste točiť zase sám. Takže toto bola prehliadka proste o mojom serveri Ponožka SMP. Keby ste chceli, tak sa môžete proste napojiť a tak. Takže ešte na IP adresu som zabudol, tu vám dám ešte sem na obrazovku práve a ešte vám to dám aj do popisku, takže ďakujem, že ste toto video dopozerali do konca. Nezabudnite zanechať like a odber a vidím sa u ďalšieho videa.